Pielkuš, nebudeme presa naše peniaze rozhadzovať na kadejaké zbytočnosti. Pekné dáma zaslúži pekné kožušina. Ona sexy figura, dobre vyzerá. To je normálne, že sme bývali manželia, že si pomôžeme, nie? Čím, prosím, te si pomáhame čím, že mám robiť prostitútku? Áno, vedel som, že si to budeš chcieť so mnou zopakovať. No? Ruky preč, ženy. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.